Mesto Hurbanovo sa nachádza na klimaticky najteplejšom mieste podunajskej nížiny južného Slovenska, na sútoku riek Žitavy a Nitry, pri štátnej ceste medzi Komárnom a Novými Zámkami. Najstaršia dochovaná písomná zmienka v kontexte s dnešným územím mesta pochádza z roku 1193. V Hurbanove sa nachádza množstvo historických pamiatok, či už v časti Bohata alebo v časti Hurbanovo. Na Novozámockej ulici sa nachádza historický bohatský park pri Ordódyho kúrii vysadený v 19. storočí. Takzvaná Horná kúria patrí k najstarším stavbám Bohatej. Časť Bohata je podľa historických listín známa už od roku 1404. Nájdete tu niekoľko pamiatok, medzi ktoré patrí aj kostol svätej Anny na Školskej ulici. Je to neskorobarokový kostol, postavený v roku 1739 a upravovaný v roku 1811. Kostol je jednoloďový s pristavanou zakristiou a predstavanou vežou, ktorá je zastrešená zvonovitou prilbou, je obklopená barokovo vykrojenými krídlami štítu. Vedľa vchodu do kostola sú po oboch stranách dva kríže z dreveného vápenca. Ten vľavo bol postavený v roku 1901. Po pravej strane sa nachádza druhý kríž s nápisom Náš sladký Ježišu, buď vždy s nami a zmiluj sa. Bol postavený v roku 1912. Na cintoríne za katolickým kostolom Bohatej sú náhrobky mnohých členov rodiny Ordédyovcov a nájdete tu aj mohutný kríž so zaujímavým výtvarne riešeným stĺpom. Na cintoríne nechýba dom smútku. Vraciame sa späť na Novozámockú ulicu v časti Bohata, kde stojí kultúrna pamiatka súsošie svätého Jána Nepomuckého, nazývaná aj socha svätého Jána z Bagoty či Najsvetejšej Trojice. Nachádza sa pri hlavnej ceste sídliska a je z vápenca. Pri súsoši sa nachádza zvonica s vežovou konštrukciou označenou hviezdou. Postavená bola v roku 2015 a vysvetená v roku 2016. Druhá opustená kúria, ktorá bola poslednú dobu využívaná ako škola a škôlka, sa nachádza v mestskom parku vedľa pivovaru Heineken. Budova bola postavená začiatkom 19. storočia, postavila ju rodina Ördödi ako jednu zo svojich kúrií Bohatej. V Hurbanove môžete absolvovať aj hurbanovskú pivnú cestu, počas ktorej budete môcť okrem piva samotného ochutnať aj jeho základné suroviny, dozviete sa, ako sa vyrába vaše obľúbené pivo a čo mu dodáva jeho výnimočnosť. Tu už sa dostávame do časti Hurbanovo, kde sa nachádza prícestný kríž. Základ kríža je betonový, vrchná časť je umelý kameň s kovovým korpusom orientovaným na východ s nápisom In Rím. 23. marca 1911 sa začalo s realizáciou plánu na výstavbu kostola reformovanej cirkvi, ktorý pripravil Lajos Štuba a potom ho zrevidoval Jozef a Karoli Gerem. Stavba, pôvodne plánovaná na 3 mesiace, sa pre rôzne problémy oneskorila a práce boli ukončené v roku 1912. Prechodom vedľa základnej umeleckej školy sa dostanete k Slovenskej ústrednej hviezdárni, kde si na prvej naučnej tabuli môžete prečítať, kam sa dá dostať aj do okolia Hurbanova. Najprv sa však poprechádzame po parku pri hviezdárni, ktorý je prístupný verejnosti.
parku stojí socha Mikuláša Koperníka a nechýbajú ani veľké slnečné hodiny. Slovenská ústredná hvezdáreň patrí medzi historicky najstaršie a najvýznamnejšie inštitúcie svojho druhu na Slovensku. Vznikla v roku 1871 ako jedno z prvých astrofyzikálnych observatórií v Európe. Zakladateľom hvezdárne ako i geomagnetického a meteorologického observatória bol doktor Mikuláš Konkoly Tege. Na území Hurbanova sa nachádza desiatka kaštieľov. Jediný kaštieľ, ktorý sa napriek pohnutým časom svetových vojen a nepriaznevému politickému postoju spoločnosti voči pamätníkom súkromného vlastníctva 1949 až 1989 zachoval bez negatívnych zásahov, je kaštieľ, ktorý dal v roku 1901 postaviť veľkostatkár Michal Steiner Peterházy. Dnes je v jeho objekte reštaurácia Zlatý bažant. Stredná priemyselná škola stavebná v Hurbanove už vyše 35 rokov otvára svoje dvere absolventom základných škôl s vyučovacím jazykom slovenským a maďarským v Hurbanove. Secesný kostol svätého Ladislava bol postavený v rokoch 1912 na mieste starého barokového sakrálneho objektu, ktorý pochádzal z roku 1718 a po zemetrasení v roku 1763 bol reštaurovaný. Kto navštívi kostol, má možnosť objaviť obraz brňanskej Madony, z chóru šlachticov pozrieť krásu architektúry tejto secesnej sakrálnej pamiatky, ako aj stíšiť sa do osobnej modlitby a tichej chvíle v Božom chráme. V kostolnej záhrade sa nachádza mramorový kríž s nápisom Povýšený a na Božú slávu postavený Andraš Kádek a jeho manželka Mária Marso. 3. máj 1901. V 30. rokoch 20. storočia bol Kádek kríž pravdepodobne navštevovaný aj počas svetokrížnych dní. Medzi dvoma západnými vchodmi kostola je drevený misijný kríž natretý olejovou farbou. Otočený je k hlavnej ceste a postavený hneď vedľa kostola s nápisom. Mimo záhrady kostola svätého Ladislava sa nachádza socha Najsvätejšej Trojice. Je z pieskovca s výhľadom na hlavnú cestu a obklopená dubmi. V roku 2004 postavili sochu Mora Jokaiho, ktorú vytvorila sochárka Rozália Daraš. No a na záver treba ešte dodať, že Hanna Hegerová má konečne svoj dom a expozíciu v Hurbanove. Tu strávila čas svojej mladosti, podľa jej vlastných slov zažila tu jedno z najkrajších období svojho života. V roku 2019 jej bolo udelené primátorom mesta čestné občianstvo mesta. Perspektíva mesta je spojená aj s jeho ambíciami zabezpečiť obyvateľom nielen dostatok pracovných príležitostí, ale tiež ponúknuť víziu uchovania a zhodnotenia kultúrno-spoločenských vkladov jeho aktívnej časti populácie.
tejto súvislosti sa mesto úspešne zapája do projektov hospodárskej konkurencieschopnosti, kde v spolupráci s Európskou úniou a orgánmi Slovenskej republiky investuje do moderných technológií a stratégií rozvoja.